Pekný deň, na začiatku nového týždňa je tu opäť vyhlásenie ankety najlepšia 11-ka Spartaka Trnava v slovenskej lige. Hlasovali ste za ľavých záložníkov, hoci bola konkurencia veľká, dá sa povedať, že víťazstvo bolo jednoznačné. No a my poznáme aj víťaza nášho kupónu na dvojhodinový vstup do wellness v hoteli Holiday Inn. Stáva sa ním Maroš Horvát, srdečne gratulujeme, samozrejme kontaktujte nás, aby sme sa dohodli na podmienkach odovzdania. No a blížime sa už ku koncu, opäť budeme hlasovať v dvoch kolách, pretože si budete voliť najlepších útočníkov Spartaka v slovenskej lige. No a potom už teda zostávajú iba tréneri a budeme mať našu jedenástku kompletnú, takže hlasujte už onedlho vyhlásenie hlavných cien a celej jedenástky Spartaka Trnava v slovenskej lige.